Ako nainštalovať kartu SIM do detských hodiniek značky Garrett. Pred inštaláciou SIM karty sa uistí, že smart hodinky sú nabité a samotná karta spĺňa požiadavky popísané v návode na použitie. Karta musí byť vo formáte Nano SIM a aktívna. Ak ide o novú kartu, je potrebné ju aktivovať v mobilnom telefóne uskutočnením odchádzajúceho hovoru. Karta musí mať prostriedky na účte, mať zapnutú službu internetu a funkciu identifikácie čísla. Nesmie mať aktívny PIN kód ani rodičovské zámky. Vysuň alebo odskrutkuj zásuvku na SIM kartu z hodiniek v závislosti od modelu zariadenia. Umiestni SIM kartu do zásuvky, pričom dbaj na jej správne nasadenie podľa návodu na použitie. Potom vlož zásuvku do smart hodiniek. Po montáži zásuvky do zariadenia spusti smart hodinky s tlačením a podržaním tlačidla napájania približne na 5 sekúnd. Po spustení smart hodiniek počkaj približne 1 až 3 minúty, aby sa zariadenie prihlásilo do siete a získalo prístup na internet. Na overenie, či bola SIM karta úspešne nainštalovaná, skontroluj možnosť uskutočňovania hlasových a videohovorov. V prípade problémov kontaktuj náš servis